Predstav si situáciu, že si sa ocitol niekde úplne sám v lese a chcel si zavolať pomoc. Vytiahol si svoj mobilný telefón a zistil si, že je úplne vybitý. Keď je mobilný telefón nabitý, je to pre nás veľmi užitočné zariadenie, bez ktorého si nevieme predstaviť už náš život. Avšak, keď je batéria vybitá, náš mobilný telefón sa stáva v tú sekundu úplne zbytočným, nepoužiteľným. Je to obyčajný kúsok kovu, plastu a skla. Aby boli naše mobilné zariadenia užitočné, nabíjame ich každý deň. A takisto to funguje s nami. Miliardy dobrých, rozumných a pracovitých ľudí, ktorí stratili energiu, sa zobudzajú ráno unavení, zdevastovaní, len pretože nemajú dostatok energie. Staré nabíjačky sú zbytočné, nefungujú. Ľudia, toto ľudstvo, táto populácia potrebujú svoju nabíjačku energie. A ja ťa s jednou zoznámim. Už teraz máš možnosť prihlásiť sa do môjho online kurzu Superjump. Čo to Superjump je? Superjump je nabíjačka na každý deň. Zdroj nekonečnej energie a úspechu. Pre viac informácií ma určite sleduj, nezabudni podporiť lajkom, aby sa o tejto možnosti dozvedelo čo najväčší počet ľudí a ja sa už teraz teším na našu spoločnú transformáciu.